vážia. A tu už sa k tomu nikdy nebudem potrebovať dostať, nie? Že tu sa k tomu nikdy nepotrebujem dostať už. Hej? Myslíš, že bude treba? Nebude, že? A tu je prívod vzduchu takto, hej? Ono sa dá uzavrieť ten prívod vzduchu, keď napríklad, že nekurím a nepoužívam to. Musí sa uzavrieť. Teraz je zavedený, hej? A otvorte ho, keď sa to dá. Čiže tá pačka sa vrde. Jasne. Ešte aj z boku musí byť? Nedať krv. Nedať krv. Aha. Ako ja by som dal užiť tú rohol, to vyzerá lepšie. Pánu tam má takú medzeru, ono má len 3 cm pred tým ako aj. Čiže budeš byť jeden veľký, ne? A potom máš hoď ďalší, ako ten obklad keramický. Tuto to cvaknú v tomto, hej. Takže tuto iba zaťahnem, aha, a tuto otvorím. Čistím, dočistím. Teraz je to blokované, v podstate sa to nedá zvýhnuť. Hej. Takto, hej. A teraz. Čiže my potrebujeme vedieť teda, do jaké mriežky pôjde. Posiela pravátke pusu veľkú ako dvere autobusu.